Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom šorte. A dneska musím si mi to aj tam prežiť pad. Poďme na to. Nice. Žijem. Stále. 1-0. Slime block. Toto asi nedám. Umrel. Paučina. Toto by som mohol dať. Prežil. To zatiaľ sa mi darí. Totem nesmrteľnosti. Fúha, to neviem. Neviem, či prežijem. Žijem. Zatiaľ som viacej prežil. Ender perla. Toto nedám. Nedám. Nežijem. Netheriteové topánky. Feather Falling 4. Nič. Nie. Ešte musím skočiť na koňa. Nestiel som kliknúť. A bonus vyhodím k belík vody. A ho ani nechytím.